Zobudila som sa sotva minútu po svojom manželovi a hneď som dostala facku. Neplakala som. Ticho som vstala, vzala si hrebeň a upravila si vlasy. Prezliekla som sa, uviazala si zásteru a ponáhľala sa pripraviť raňajky pre celú rodinu. A to skôr, než vôbec on vyšiel zo záchodu. Aj keď som sa snažila byť dokonalou manželkou, matkou a gazdinou, vždy si našiel niečo, za čo ma pokarhal. Moja dcéra to iba v tichosti sledovala s bolesťou v očiach, no jej život bol tiež klietkou. Manžel ju prinútil zanechať školu a pracovať na drobných brigádach, zatiaľ čo iba naši synovia mohli študovať. K stolu som si nikdy nesadla. Len som stála a obsluhovala a keď všetci odišli, môj deň sa ani zďaleka nekončil. Z vedľajšej izby už na mňa kričal môj svokor priputaný na lôžko. Vošla som dnu a roztiahla závesy. Jeho ruky sa ku mne žiadostivo natiahli. Trhla som sa, no nepovedala som nič. Umyla som ho a nakrmila. Čakali ma ešte 4 práce. Prvá bola upratovanie v bohatej rodine. Ich dcéry nosili krásne šaty a mohli chodiť do školy. Šťastie, o ktorom moja dcéra mohla iba snívať. Keď sa opovážila pani domu prehovoriť pri obede, manžel ju zahriakol, aby ho neprerušovala. Uvedomila som si, že ani v tak bohatom dome nemajú ženy skutočné postavenie. Moja druhá práca bola v obchode s dážnikmi. Mala som zaučiť nového neschopného učňa. Zároveň som sa dozvedela, že zarába dvojnásobok môjho platu. Keď som sa opýtala prečo, šéf jednoducho odpovedal, pretože je muž. Tretia práca bola v hotelovej práčovni. Drhla som plachty holými rukami. Zakázali mi používať výťah, aby hosti náhodou nerušil pohľad na slúžku. Po náročnom dni som si odložila tých pár mincí, ktoré som zarobila do blúzky. Z toho mála, čo som dostala, som sa snažila ešte ušetriť peniaze pre dcéru. Bola som zmierená s vlastným osudom, ale pre ňu som chcela lepší život. Následne som navštívila svoju najlepšiu priateľku. V porovnaní s mojím nešťastným manželstvom sa jej život zdal lepší. Síce sme boli obe chudobné, ale ona mala vzácny poklad. Manžela, ktorý ju nebil. Keď sme sa lúčili, pozvala ma, aby som s ňou navarila džem. A aj keď šlo o maličkosť, povedala som jej, že sa najprv musím opýtať manžela. Vo vlastnom živote som nemala žiadne slovo. Koľko generácií muselo mlčať, aby sme dnes mohli hovoriť? Napíš do komentára, čo by si odkázala ženám pred nami, ktorým vďačíš za svoj život dnes.